Priatelia, ahojte. Dnešné video by som chcel venovať téme vnútornej motivácie detí. Asi predpokladám, že keď pozeráte tento kanál a moje videá, tak súzniete so mňou, že najlepšou formou učenia, a nielen pohybového, ale celkovo učenia detí je proces, je taká situácia, že to dieťa si to vyberie. Vybere si tú činnosť a vtedy ho to baví, ho to pohotí, prežíva flow a to učenie je najefektívnejšie, najrychlejšie, najlepšie. Ja chodievam do mnohých alternatívnych škôl, aj do slobodných demokratických škôl. Častokrát každý týždeň chodím aj do bežných škôl a stretávam sa vlastne s tým, že v slobodných demokratických školách alebo v alternatívnych školách sú je to alfa omega vlastne toho princípu ich fungovania, že dieťa si vyberá činnosť, ktorú chce robiť a ten učiteľ alebo sprievodca je tam na to, aby to, čo si vyberie, tak vedel podchytiť a vedel ho v tom vlastne rozvíjať. Stávajú sa ale situácie, že sprievodca alebo ten učiteľ alebo ten, kto je tam vlastne dospelý, prichádza s nejakou predstavou, s nejakou aktivitou, že dneska deti by som chcel toto, bude to super, poďte. A dve, tri deti z tých všetkých povedia, nie, ja to nejdem robiť. Takže v takej situácii je potom na kompetencii toho, kto vedie tú danú aktivitu, že čo vlastne s tým? Mám ho nechať, nech sedí, nech sa nezapojí, alebo mu mám povedať, že nie, toto idú robiť všetci, že ako toto dieťa vlastne vezme, keď ho donútim, respektíve keď mu dám tam nejakú akúkoľvek formu podmienky, či už použijem cukor alebo bič, že mu dám nejakú vonkajšiu motiváciu, že keď to spravíš, tak ja neviem, ťa ocením, alebo dostaneš nejakú známku, alebo dostaneš nejaké hodnotenie, alebo sladkosť, alebo čokoľvek. Alebo, dobre, nemusíš ísť, ale keďže si si to nevybral, nebudeš robiť s nami, budeš mať za to takýto trest. Takže to je prostriedok, ktorý sa bežne využíva vlastne v školách, že tie deti vlastne všetko musia. Niektoré na to nabehnú úplne v pohode, niektoré väčšinu tých hodín, teda predpokladám, že väčšina z tých detí väčšinu hodín berie s efektivitou, tak ja neviem, 5-10%, že on je na tej hodine, aj možno, že spraví, aj chvíľku, možno, že ho to zaujme a potom sa tam nudí, alebo robí to len tak, že z toho vlastne na konci hodiny nič nemá. Takže za mňa, áno, našou úlohou ako učiteľov alebo sprievodcov detí ich rozvojom je vedieť, spraviť aktivitu tak, aby vychádzala z toho, že to dieťa si ju vyberie, aby vychádzalo z jeho vnútornej motivácie, čo je úplne najefektívnejší spôsob toho, aby sa niečo nové naučil. Či už je to pohybová nejaká zručnosť alebo schopnosť, alebo nejaká vedomostná proste niečo, hej, nejaká informácia, kontext informácií a tak ďalej. V prípade, že sa to nedarí, tak mojou takou, lebo s tým sa stretávam bežne, vlastne na všetkých typoch škôl, aj na akciách, ktoré robievam, že sú deti proste, ktoré začne nejaká aktivita, oni povedia nie, asi sadnú, alebo prípadne úplne odídu. Čiže my máme v zásade niekoľko možností, dá sa povedať, že dve také základné. Môžem ho nechať, že rob si čo uznáš a keď ťa to zaujme, tak môžeš do toho vojsť a môžem to dieťa tak trošku postrčiť, že ho pozvať do tej aktivity. A nedá sa povedať úplne, že jedno alebo druhé by bolo to správne. Niekedy je dobré dieťa nechať, jeden, dvakrát, trikrát, štyrikrát a niekedy je to dieťa dobré vlastne postrčiť. To základné nastavenie je podľa mňa také, že žiadne dieťa na tomto svete sa nenarodí s tým, že by ho bolo treba nútiť robiť niečo, čo ho baví. Že by ho bolo treba nútiť do toho, aby sa hralo. Všetky deti sa hrajú úplne spontánne, prirodzene, ale je pravda, že niektoré deti, ktoré si v sebe nesú určité zranenia z detstva alebo prenesené od rodičov,
môžu mať problém s určitým typom aktivity. No a vtedy je vlastne na mne, alebo teda na tom, kto danú aktivitu vedie, že ako konkrétnu situáciu vyrieši. A nie je na to samozrejme nejaký univerzálna muštra, že spravte to takto a bude dobre. Čiže je potrebné chápať kontext toho problému vlastne dieťaťa, že za kým vstupuje. A jediná cesta k tomu, ako to vlastne spraviť dobre, sú dva také zásadné, by som povedal, body. Za prvé, aktivita, s ktorou prichádzam, alebo to, čo ja, ten podnet, ktorý ja vlastne vnášam deťom, je niečo, čo mňa baví. V čom ja sám viem plynúť, v čom vidím význam a nie je to niečo, čo mám v nejakom, ja neviem, pláne a musím to dneska spraviť, cez to vlak nejede. Čiže toto je zásadné. Pokiaľ to baví toho, kto robí tú aktivitu, tak je veľmi silný predpoklad toho, že tie deti to ucítia na ňom, tú vášeň, tú, že vstupuje do toho s tým, že to chce, že ho to baví, že je toto jeho. A veľmi radi do toho pôjdu, aj keď sa im to spočiatku možno že zdá, že to bude nuda, alebo to bude nejaká blbosť, alebo ja neviem, bude ma to nudiť. Ale tá vášeň toho, kto ponúka aktivitu, alebo toho aktivitu, kto ponúka ten podnet, niekedy to môže vypadať, že to ani nie je taká aktivita, že človek tam sedí, vyrezáva si píšťalku a je to veľmi pre tie deti zaujímavé. A oni veľmi radi k nemu prídu, lebo oni to cítia. Deti cítia, keď dospelý robí niečo, čo ho baví. A že je v tom dobrý a že mu to ide. A do toho na 99% všetky deti s radosťou skočia. Takže to je také prvé. No a druhé potom je to, že chápať ten kontext vlastne toho, prečo nejaké dieťa mi odmietne povedzme aktivitu, hej? Alebo je smutné, alebo niečo v sebe rieši. Tak samozrejme môže tam byť x tých dôvodov a je dobré z môjho pohľadu, keď som splnil ten prvý bod, že ma to baví, vyskúšať s tým dieťaťom spraviť dve veci. Vyskúšať ho nechať si vybrať medzi A, B alebo ničím, že bude tam len pozorovať. A potom aj vyskúšať ho do toho pozvať aj nie úplne jeho vnútorným podnetom. Pretože keď je nejaké dieťa veľmi zranené, že je veľmi smutné alebo zažilo nejakú traumu a proste sa hanbí, bojí, to, čo bežné deti skáču do tej hry úplne s radosťou a ono proste nie, tak ísť do toho tak, že chytiť ho za ruku a poď, ideš, niekedy môže to zranenie ešte prehlbiť. Takže je dobré ísť na to postupne, samozrejme záleží aj na veku toho dieťaťa a je dobré vyskúšať všetko a sledovať vlastne, čo sa deje. Hej? Že skúsim ho nechať, dobre, jedenkrát, dvakrát. Skúsim ho potom pozvať, že vyber si, že poď, dám mu nejakú špeciálnu úlohu v rámci tej hry. A keď ani to nezafunguje, tak mu poviem, poď a môžem ho normálne aj zobrať vlastne za ruku a pomôcť mu prekonať tú bariéru, ktorú si nevytvorilo ono samo. Je tam určitá stena, strach, cez ktorú tomu dieťaťu sa veľmi ťažko ide. A niekedy on potrebuje tú ruku, i keď sa to zdá, že je to vlastne moje rozhodnutie, ale ja mu len ponúknem ruku a fyzicky mu vlastne pomôžem prekročiť tú bariéru, ktorá by mu v tom bránila. A už keď to zažije, tak potom môžem sledovať, že čo to s ním robí, ako sa v tom má. A potom sú také špeciálne prípady, ktoré som aj ja zažil viackrát, no špeciálne. Oni sú asi celkom bežné. Čím sú deti staršie a zažívajú to, že všetko musím a musím a musím, blížia sa do veku puberty, tak prirodzene, čo už dneska môže byť 11-12 rokov, tak prirodzene si v sebe budujú takú apatiu, že všetko, čo prináša dospelí v tejto škole alebo ja neviem, v tomto klube, tak bude nuda, lebo to už mám zažité 100-krát a nie je možné, aby ma niečo prekvapilo. A v takom prípade, keď títo pubertiaci to odhejtujú, hej, že si niekde sadnú a ti kašľam na takú hovadinu, tak je dobré z mojej skúsenosti ho trošku tak akoby nakopnúť. A to len z toho dôvodu, no najprv sa dohodnúť, povedať mu, dobre, chlapci a dievčatá, tak toto je aktivita, ktorá je nová, nepoznáte ju, ja chcem, aby ste si to skúsili 5-10 minút, potom sa môžete rozhodnúť.
No a z väčšej väčšiny tej skupiny, povedzme tých hejterov, sa stane to, že 80% detí aj ostane, hej, v tej aktivite. Lebo je treba chápať, že deti, ktoré sa blížia do puberty, z ich podstaty oni majú prekračovať tie hranice. Oni sa hľadajú vlastne v sebe, hľadajú sa to, čo chcú, čo ich baví, a do určitej miery niečo odhejtovať môže byť aj ich taký spoločenský status. Že ja som ten, kto to odhejtuje, poďte za mňou. A vytvára si tým určitý status. Takže je to prirodzené a netreba to brať nejako, že tie deti sú zlé. Proste tak to má byť vo veku puberty. No ale na druhej strane, pokiaľ ja by som ho do toho aspoň na chvíľku nehodil, tak by nemal ten zážitok. Hej? Toho, čo ja tam prinášam s tou vášňou. A keby nemal ten zážitok, tak by ostal v tej svojej hejtovacej polohe a nikdy by sa nestretol s tým, čo vlastne prinášala tá hra alebo ten môj impuls, čo by bolo škoda. Lebo veľa detí im stačí vlastne ochutnať, čo to je, a už potom sa veľmi radi a slobodne rozhodnú. A keď to spravia, nie, že ja ho tam akoby dotlačím, donútim, ale potom už mu dám rozhodnúť sa, tak to už je na ňom. Hej. A vtedy obyčajne sa rozhodnú tak, že áno, ja to chcem. Keď je to niečo, čo cíti, že tam tá vášeň, že toho dospelého to baví, tak si povie, ja to chcem aj na budúce a dám mu šancu a chcem a baví ma to a idem do toho. A nemusí to byť pohybová hra, môže to byť čokoľvek iné, môže to byť matika, fyzika, alebo ja neviem, úplne niečo, kreslenie, spev. Hej. Takže toľko som chcel v tej vnútornej motivácii a uvedomujem si, že učitelia na bežných školách, ktorí sú viazaní rozvrhom, aj tie deti viazaní rámcovým učebným plánom, tak im tú pozíciu majú o mnoho ťažšiu, že poďme nasledovať vnútornú motiváciu detí. Oni vedia, respektíve myslím si, že všetci vedia, všetci psychológovia, všetci to vedia, že tá cesta, že ja teraz nechám dieťa spraviť to, čo ho baví, a v tom sa bude najrýchlejšie rozvíjať teraz, v tomto čase, tak všetci to vieme, ale ten systém nás nejako akoby núti, že nie, teraz musíš počítať, teraz musíš čítať, teraz musíš robiť geografiu, teraz toto, teraz toto. A uvedomujem si, že tá zmena, spraviť tú zmenu nie je jednoduché, lebo mnoho ľudí by mi argumentovalo, no tak to by si nikto nič nevybral. A teda nie, že nikto nič. Každý by šiel hrať futbal, alebo by, ja neviem, si kreslil, alebo by sa flákal a nič by sa nenaučili. Otázne je to, že keď ich budeme nútiť, tie deti do toho neustále nútiť, a nebudeme aspoň trošku mať snahu hľadať to, čo ich naozaj baví, v čom sú dobrí, v čom, čo je ten ich, tá podstata tej ich osobnosti, tak čo si vezmu z takého 8-9 ročného štúdia, povedzme, na základnej škole? Hej? Koľko percent si z toho vezmu a odnesú? Takže na čo je ten čas celý strávený? Dneska už sú vedecké výskumy, že koľko my vlastne si bereme a pamätáme, že je to niekde okolo 4%, myslím. Ale bez ohľadu na nejaké štatistiky, keď si zamyslíte na tou základnou školou, že čo bolo pre vás to najdôležitejšie? Kde ste cítili, že wow, toto ma naozaj bavilo. A koľko bolo takých vecí. Takže to bolo len také malé zamyslenie, že je dobre sledovať tú vnútornú motiváciu detí, ale nemať samozrejme nič ako dogmu, že keď nechce, tak ja ho vlastne nechám aj rok, aj pol roka a nič. A proste on, to je jeho výber. Čiže sú určité momenty a zranenia detí, že oni nevedia, nie sú schopné vojsť do niečoho, vybrať si, i napriek tomu, že by to bolo to ich, že by ich to bavilo, pretože si v sebe nesie určité zranenia. A pozorný sprievodca, vychovávateľ, učiteľ vie, ktoré tie deti sú, a možno, že ani nevie, že čo momentálne s nimi má robiť, ale minimálne týmto videom som chcel pozvať k tomu, že môže skúsiť. Lebo pokiaľ to neskúsi, tak sa nič nestane. To dieťa bude sedieť. Takže skúsiť jednu z tých možností. Dobre, teraz ťa nechám. Teraz ti dám na výber. Vyber si ABC. Teraz ti nedám na výber, ja ti vyberám A, ale po určitom čase sa môžeš rozhodnúť. A pracovať s tým procesom tak,
aby do budúcna sa to dieťa vedelo úplne samo a slobodne rozhodnúť a vstupovať sebavedome do hier, do aktivít, do učenia. Takže budem rád za vaše názory, vaše skúsenosti, čo sa týka vnútornej motivácie detí. Keď mi napíšete do komentáru, určite to s radosťou budem čítať a pravdepodobne odpoviem. Majte sa pekne, veďte deti k tomu, čo ich baví, sledujte ich, buďte pozorní, keď si niečo vyberú a buďte pripravení na to ich v tom rozvíjať a dávať im v tom neustále podnety. Čau.